máte rada Vianoce? No pravda. A prečo? No tak je to najkrajší sviatok cez rok, takže je to pekný sviatok, kto by ich nemal rád. A myslíte si, že by ste sa zaobišli bez Vianoc? A tak to nie. To určite nie, to by sa asi nikto nezaobišiel bez Vianoc. Pretože už je na nich každý zvyknutý, každý rok sa oslavujú, takže pochybujem. Áno. Bohové. Prečo? Lebo sa to raz do roka. A myslíte si, že bez Vianoc by ste sa zaobišli? No, ťažko, keď sme už odmala zvyknutí. No, vôbec nie. Tešíme sa na Vianoce. Máte pokúpené? Na čeky nie. A myslíte si, že by ste sa zaobišli bez Vianoc? Bez Vianoc? Neviem, možno. Čaute, máte rád Vianoce, babi? Máme. Prečo? No, lebo dostaneme darčeky. Veľa? Tento rok by veľa darčekov? Veľa. Aký? No všelijaký hračiek. A vy ste pre rodičov niečo kúpili? Kúpili. Akurát ste máme kúpovať. Veľký darček to bude nejaký drahý. No. Dúfam, že sa potešia. Ďakujem. Bol december 1992 a naše mesto už malo za sebou aj tradičnú mikulášskú návštevu. V kultúrnom dome v Žarnovici bolo na programe podujatie pod názvom Vianočné stretnutie. Medzi účinkujúcimi nechýbali deti z materskej školy na Partizánskej ulici s pani učiteľkou Máriou Cabánekovou, neskoršou riaditeľkou škôlky. O tomto žarnovickom predškolskom zariadení sme viackrát uviedli, že bolo obdivuhodné, ako v ňom dokázali pripravovať malé deti na vystúpenia v recitovaní, v speve a v tanci. A neboli to len interné mikulášske večierky či karnevaly, ale aj akcie pred verejnosťou. Veď len v našej relácii sme doteraz uverejnili napríklad ich účasť na športovo-spoločenskom podujatí Challenge Day, na benefičnom koncerte základnej umeleckej školy v Žarnovici, na matičnom večeri, alebo na akciách pri príležitosti Medzinárodného dňa žien či mesiaca úcty k starším. Na vianočnom stretnutí v roku 1992 sa im dostalo vzácneho hudobného sprievodu. Do spevu a do tanca im zahral hosť podujatia, hudobná skupina z Bratislavy v dobových kostýmoch s použitím dobových hudobných nástrojov a interpretačných techník. Sa je ťa na
Betlémem v jasličkách na slame leží to dieťatko, na ktoré čakáme. Anielik bez krídiel Boží i človeči, nikto ho nevidel, každý ho dosvedčí, darček mu nesiem tam. A ja mu do diaľky na miesto vrtavky srdiečko posielam. Čas pokoja a mieru si s nami zastrel sa dá.
Ach, Vianoce, Vianoce, čarovnú moc máte. Nás ľudí dobrej vôle vždy tento čas.